Dnes sa spolu pozrieme do Mexika a ukážem vám, ako si pripravíte túto fantastickú čokoládu veľmi jednoducho, ktorá vás zahreje, dá vám energie a je to úplne úžasná pochuťka. Aj Sarenka chce? No, takže aj so Sarenkou vám ukážeme a samozrejme ochutnáme. A Sarenka, ty aj zaspievaš, však ona vám ukáže, ako spieva vianočné pesničky. Poďme navariť a poďme potom ochutnať. Poďme na to. Okrem čokolády vám ukážem, ako si jednoducho pripravíte takýto karamel, ktorým si ochutíte túto čokoládu. Ale ešte predtým, než začneme, nezabudnite sa prihlásiť na odber. Je to moja motivácia pre vytváranie nových receptov a príspevkov. Čo si treba pripraviť na samotnú mexickú čokoládu? Mlieko, čokoládu na varenie, čili alebo kajenské korenie, škoricu, vanilkový extrakt, kakaový prášok, whisky, najlepšie bourbon whisky, karamel, šlahačku, marshmallows a ešte pár tabuliek čokolády na ochutenie. A tu je zoznam všetkých surovín na 2 porcie. Sporák zapneme na mierny ohrev a položíme naň hrniec, do ktorého vylejeme pripravené mlieko. Keď je mlieko zohriaté, stíšime ohrev a pridáme preosiaté kakao. Odporúčam vždy preosiať kakao, nakoľko kakaový prášok zvykne vytvárať hrudky. Takto zabezpečíme, že nám krásne splynie s mliekom. Kakao poriadne zamiešame do mlieka s metličkou. Potom pridáme vanilkový extrakt. Opäť všetko zamiešame. Ďalej pridáme škoricu, premiešame a potom pridáme práškové čili. Ja som použila kajenské korenie. Nemusíte sa obávať štiplavosti. Toto množstvo dodá len jemný nádych pálivosti. Pridáme čokoládu. Ja som použila čokoládu na varenie, veľmi sa mi osvedčila Orion čokoláda. Veľmi dobre sa s ňou pracuje a má veľmi jemnú príchuť. Miešame, až pokiaľ sa čokoláda úplne nerozpustí a nesplynie s mliekom. Treba dávať pozor, aby teplota nebola príliš vysoká a mlieko nám nevykypelo. Pre dospelých odporúčam ešte nakoniec pridať 1 malý štamprlík whisky. Ideálne bourbonskej. Premiešame a povaríme ešte ďalšiu pol minútu a takto pripravenú čokoládu nalejeme do pripravených šálok. My sme ešte neskončili, pokračujeme ďalej s dochutením čokolády. Do každej šálky dáme približne 1 lyžicu vyšľahanej šlahačky. Osladíme karamelom, ktorý dodá čokoláde veľmi jemnú sladkú príchuť. Recept, ako si najjednoduchšie pripraviť domáci karamel, vám ukážem za chvíľočku. Nakoniec do každej šálky ešte dáme 2 marshmallow penové cukríky. Ja ešte ku každej šálke priložím plátok čokolády. Môžete použiť tú istú, ktorú ste použili na varenie, alebo tú vašu obľúbenú. Plátok čokolády si potom môžete vychutnať osobitne alebo ponoriť do čokoládového nápoja, ako to robím ja. No je to pochuťka. Tento čokoládový nápoj je plný jemných korenistých chutí, nie je príliš sladký, alebo sladký, tak ako si ho osladíte, so špecifickou karamelovou príchuťou. A ako si pripravíme karamel? Tentokrát si ukážeme ten najjednoduchší spôsob, ktorý si možno pamätáte ešte z detstva, alebo ak nie, tak sa pozrime ako na to. Pripravíme si 1 konzervu kondenzovaného sladeného mlieka, vanilkový extrakt a sol a hrniec s vodou. Hrniec s vodou dáme na sporák a vložíme doň neotvorenú konzervu bez obalu. Konzerva by mala byť po celý čas varenia ponorená vo vode. Privedieme do varu a sporák stíšime na mierny ohrev a hrniec prikryjeme pokrývkou. Varíme na miernom ohni 2 hodiny. Po 2 hodinách hrniec s konzervou odstavíme zo sporáka a necháme vychladnúť. Keď je voda vyberieme konzervu z hrnca.
Konzervu otvoríme a ako vidíte, uvarené kondenzované mlieko je už skaramelizované a už takto ho môžete použiť na rôzne krémy. My ho ale premiestnime do nádoby, v ktorej karamelizované mlieko rozmixujeme s vanilkovým extraktom a soľou. Vymiešame buď ručne, alebo s mixérom. Ja som použila mixér na krémy a bolo to veľmi rýchle. Potom karamel premiestnime do pohára a hotovo. Takýmto karamelom si môžete ochutiť mexickú čokoládu alebo napríklad aj palacinky a aj iné nápoje a pokrmy. Karamel uzatvoríme v pohári sviečkom a môžeme ho efektívne ozdobiť papierovým obrúskom, ktorý zviažeme motúzikom a obstriháme podľa tvaru pohárika. Skladujte v chladničke a skonzumujte do 3 mesiacov. Tak čo poviete, jednoduché však? Verím, že som vás inšpirovala a možno vyskúšate aj čokoládu a aj karamel. Prajem vám šťastné sviatky a šťastný nový rok. Dobrú chuť. Na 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 na, ta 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 ta. Jingle bells, jingle bells, jingle all. Jingle all the way.